Ahojte, moje meno je Samuel a dneska to bude video, na ktorom budem natáčať proste postavy zo Harryho Pottera a proste vám sa to bude objavovať a ja vám tak zatím neviem, či to pôjde dosť hlasno, ale tak. Dohľadne nepoznám. RIP 2014. Budem to komentovať. A áno, je to Hermiona. Akurát sú tu tí dvaja, to je ako 2001-2006 sa to počíta. Akože to fakt. Oh my god. Oh my god. To fakt. To si robí srandu. Ty vole, poučuješ mňa. Ale áno, si zašla po nohu. To fakt? Kúpite na rozdiely, kamo. Rozdiely jak svina. Ty vole. Ron Weasley. Konečne takto známy z Harryho Pottera, akože neznám, ešte je tam Harry asi. To fakt! Aha. Ako toto video má 10 minút. Mne sa mi nechce žúrať. Tak dáme si asi tak za 5 minút. Čo ja viem. Neviem, možno. Je to duch? A je to aj škriatok. Je to náš aj známy škriatok. Taktiež aj Guriel, Ollivander. Hej, počkaj, ja neviem, či ten bol. To fakt! To nie je možné, že ešte takí ľudia žijú. Tak ten plus je ešte, hej, to sa presne iba do 9. Zuchopaska. Počkej, toho pána už som videl.
No ty vole, herečka sveta, kamo, herečka sveta. Mali do konca. Že sa neposereš. Hajdel jeden. Počkaj, to ani neviem, či tam bol s tým Harry Potterovi. Nazýba on daj. Tak to sa strašne podobá. Lenže tam nemá tú bradavicu. Počkaj, Lily! No konečne! Lily, áno, Lily to bola Harry Potterová, Harryho sa mi drží mama. Ale už mi to fakt nechce komentovať, takže budem držať hubu. Od teraz. To si musím komentovať. To sa presne všetko podobá. Do ti vole. Tak, škarečok. Hej, ty spisovateľka je na blbá. Čo ti leta péru. Tak, akurát to je Harryho otec, svojitského druhu. To je asi dedo a to vyzerá akorát takto. To by som ani nepovedal, že... ale vyzerajú dobre. Prepáčte, že s tým tak furt míham, ale inak sa to u mňa nedá držať. A áno, je tu konečne Severus Black. To sú presne rozpočty. Asi to už ukončíme však. Máme ešte tomu koľko. Začalo ma to zaujať, takže budeme kúkať. Jedna už bol taký ty vole. To sú všetky postavy, kurník. Harry tu v strede. Dokonca je to majú nen. Akože to fakt. Takže sú tu už iba ukážky, ako vyzerali napríklad spolu a také veci. Škoda, že tu není ten, ako sa volá, Ron Weasley tu je. A tu vyzerali ešte také malé prčkovia boli celkom. Hermiona. Taká akože Harry, no. To fakt je tam aj čo je to? Akože keď to urobili spolu, tak to sú akože fajní iní borci, hej. Lebo oni proti tomu tu bojovali všetci traja, nie? Že lebo robili mi zle, nie? Tak prišla pohoda. Ale za koho sa vydali? Neviem, či Harry... to bolo na konci. Ježiš, tak... Už krialo. Akože to mám... Počkaj, ja si to stopnem. A ja vám to musím ukázať.
Takže tu je, na boku už poznáte, už je takýto drsňák, potom tu ide neviem kto, tam vzadu, tu je Harry, sa mi zdá, a tu je proste celý ten... To je akože celý rok, počkaj, čo tam, tak. No, tak počkaj, už teda čo. Už nič z toho, to už je koniec. Tu už iba toto fotka, takže ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. A akože kúkajte môj kanál, bude sa vylepšovať a zatím čus!